tajov. Samozrejme už niekoľko ročkov jazdí. Takže Subaru, konka Subaru, ale jednotka Brabanza a srdiečko, čo je pod kapotou Subaru a pod kapotou Brabanza je motocyklový, alebo motor motocykla Yamaha 1000, takže uvidíme, že akým spôsobom slúži svoj talent a svoj technik papierovo, preťah je Fiat, pravdepodobný víťaz, ale všetko sa môže stať a naozaj probleme, čo už mali chvíľou, dajme sa to podarilo odstrániť, alebo sa jednalo malú závadu, takže už aj opätovať zrejme u Yamahy zapracovával, ale nič sa nedeje, už Trabant dokončí kolo, takže čo tam strašíš?